Martinčanom na ulici Emila Boleslava Lukáča už dlhšiu dobu komplikoval život havarijný stav komunikácie, ktorú zaplavovala dažďová voda. Na základe ich naliehavej žiadosti poslanci v spolupráci s mestom tento problém vyriešili do niekoľkých dní. Občania mestskej časti Stred už pred 7 rokmi prišli s požiadavkou na riešenie problematickej cesty a nového parkoviska pri garážach na Lukáčovej ulici. Problémom však bola suma, ktorá sa na opravu vyžadovala. Bola privysoká. Keď sme si dali naceniť, čo by to možno stálo, tak sme proste jednoducho nemali času alebo nemali toľko financií a nemali to časové možno riešiť v tom roku, ktorom proste požiadavka vznikla, alebo v následných rokoch, pretože sa jednalo o pomerne veľkú čiastku. Situáciu zmenil až havarijný stav po niekoľkých rokoch, ktorý si vyžadoval naliehavé riešenie. Nakoniec to došlo do takého havarijného stavu asi pred 3 rokmi. Skutočne, že tu nastali kaluže vody, občania sa sťažovali, že kto tady to prechádzal, bolo striekané okolo idúcimi autami. Samozrejme, majitelia garáži sa sťažovali, takže sme nakoniec riešili vec tak, že sme si povedali, v poriadku, ideme to poasfaltovať, položíme asfalt na tú časť proste, aká tu bola. Prvotné riešenie sa však neodporúčalo. Namiesto asfaltu sa tak musela využiť zámková dlažba. Síce drahšia, no s dlhšou životnosťou. Samozrejme, odborníci nám povedali, dobre, síce bude to chvíľočku vyzerať pekne, možno rok, dva, tri, ale potom rátajte s tým, že sa to znova zosietuje, znova sa to všetko začne bortiť, rozpadávať. Poďme to riešiť poriadne, ako to treba. Dobre, požiadal som odbor komunálnych služieb, ktorý keď nacenil zhruba tú požiadavku, tak sme povedali, dobre, my mestská časť vieme do toho vložiť 10 000. Mesto povedalo, v poriadku, my doložíme toľko, koľko bude potrebné. Mesto Martin naďalej flexibilne reaguje na všetky požiadavky občanov a výnimkou nebol ani problém na ulici Emila Boleslava Lukáča. Mesto Martin vyhodnotilo v spolupráci s výborom mestskej časti Stred túto situáciu ako havarijný stav a v priebehu niekoľkých dní uvedenú plochu vydláždilo. Som strašne rád, že tento rok sa pristúpilo k tomu, že to robila firma, ktorá je vysúťažená na 2 roky na kladenie tejto zámkovej dlažby, majú s ňou skúsenosti, je to firma, ktorá robí kvalitne. Keď sa to začalo robiť, zistilo sa, že tu vsakovačka je špatná, že to všetko je rozbité, bolo treba riešiť novú vsakovačku. Samozrejme, položiť to minimálne 30 cm pod terén, aby sa nestalo to, že voda, ktorá tu bude proste stekať, bude stekať majiteľom do garáži. Čiže proste bolo treba urobiť poriadne podložie a položiť tú dlažbu. Som nesmierne rád, že stálo to síce námahu, stálo to isté prostriedky, ale je to dobré. Havarijnú situáciu sa napokon podarilo od začiatku prác vyriešiť do niekoľkých dní. Postupom času chcú okolie cesty i parkoviska naďalej upravovať. Bude treba pokračovať samozrejme aj tú časť do tých garáží vstupnú riešiť, samozrejme tú prístupovú cestu k súdu, ale postupne ako budú prostriedky, tak to budeme riešiť.